Hovoríš ešte len 2 roky. 3 mesiace dozadu to začalo škripať, začal konflikt. Prečo? Lebo vtedy sa začala jebať. Vtedy sa zamilovala a chytila city a dopaminku inému chlapovi. Moje meno je Daniel Maďar a osobnostnému rozvoju sa venujem celý život. Za svoj život som pochopil, že človek potrebuje 3 základné sily na to, aby dokázal žiť plnohodnotný, zdravý a šťastný život. To je emočná, fyzická a finančná sila. Za posledných 13 rokov som mal príležitosť spolupracovať s tisíce ľuďmi po celom svete a dostať ich do formy a zlepšiť ich medziľudské vzťahy. Preto som sa rozhodol založiť vzdelávací program dmcoaching.sk, kde vysvetľujem základy mužskej energie, základy ženskej energie a ako krásne tieto energie spolu synchronizujú a navzájom sa doplňajú, a je polarita nastavená správne. Takisto v mojom programe dostaneš prístup ku všetkým tréningovým plánom, jedálničkom a kardioplánom a môžeš začať svoju premenu hneď. Ak máš záujem, aby som rozobral tvoj príbeh, pošli ho na dmcoaching@gmail.com. Tento príbeh pôjde verejne, samozrejme anonymne. Ak chceš udržať 100% anonymitu a zavolať si so mnou osobne, rezervuj si konzultáciu na dmcoaching.sk. V oblasti fitness sa pohybujem posledných 13 rokov a preto som sa rozhodol založiť suplementačnú firmu, ktorá sa sústredí na tie najviac biodostupné doplnky výživy na kompletne celom trhu. Prosupplements.sk ponúka našim zákazníkom najlepšie doplnky pre regeneráciu vlákien, hormónov, mitochondrií a všetko pre optimálny a zdravý chod ľudského organizmu. Ak ťa ale zaujíma svet investícií, prihlás sa do mojej investičnej skupiny www.znulitmilionu.com, kde postujem pravidelné signály na každotýždňovej báze. Tieto signály sám osobne kupujem do svojho portfólia a ako náhle sa prihlásiš do skupiny, získaš prístup ku všetkým signálom a konverzáciám o financiách za posledné 3 roky. Dnes som tu na to, aby som vyriešil tvoj problém. Vítaj na mojom kanáli. Zdravím vás, moji milí, bezcitní priatelia, pri našom ďalšom live streame, kde budeme preberať príbeh nášho Vojta, ktorý hovorí o tom, že proste jeho žena sa rozhodla, že chce byť sama. Chce si užívať, chce sa baviť, chce byť slobodná. Prečo si myslíš, že sa to mohlo stať? Napíš do komentára. Čo mohlo vyvolať v tejto žene pocit, že už ju nebaví byť v tomto vzťahu? Tak, to si dneska prejdeme. Čo ja ťa poprosím, je daj like a subscribe na moje kanály, nech sa tieto bezcitné informácie šíria ďalej a takisto do komentára napíš minúty a sekundy pod uložené video zo svojich obľúbených častí tohto videa. A ku reklame doplním to, že momentálne beží akcia do 1. mája na prosupplements.sk minus 10% z celého e-shopu pre každého. Ak mi dáš svoj e-mail pri checkoute, ti dám ďalších minus 10%. Čiže všetky pozdraví opätujem, priatelia, ahojte. Vidím Bratislavu, vidím Veľký Krtíš, máme tu Rakúsko, napíšte do komentára, odkiaľ sledujete a my sa môžeme pustiť do nášho bezcitného livestreamu. Ešte sa uistíme, že Facebook šľape ako má, všetko je tip-top. Ideme na to. Nazdar chlape, sledujem ako odpovedáš ľuďom na otázky, tak skúsim aj ja. S Čajkou sme mali vzťah 6 rokov, pred 3 mesiacmi sa rozhodla vzťah ukončiť z dôvodu, že už dlhšie nebola šťastná, potrebuje sa posunúť a chce si život viac užívať. Pum. Teraz mi povedz, po 6 rokoch napíš do komentára, prečo táto žena, podľa teba, len tak opustila svojho chlapa po 6 rokoch. Veď predsa tam je to puto, tam je tá láska, tam je tá stabilita. Ale, bohužiaľ, je to nuda. Prestala ku nemu vzhliadať, prestala ho rešpektovať a jej ženská psychika prestala tohto chlapa považovať za vysokú hodnotu. To je jediný dôvod. Nikto neopúšťa to, čo považuje za vysokú hodnotu. Nikto neopúšťa to, čo si nemyslí, že vie jednoducho nahradiť. Tento chlap sa stal jednoducho nahraditeľným, zaradil sa do kategórie úplne obyčajného týpka. OK? Viac než pravdepodobne táto žena si našla náhradu, zorganizovala si túto náhradu a odpálila. Prestala ku nemu cítiť emócie, typujem niekde okolo 4,5 roka vo vzťahu. Tam nastúpili fantázie a potom také posledné 3 mesiace pred rozchodom si už začala niekde nový vzťah a keď to bolo bezpečné, prehúpla na ďalší konár. 2 mesiace sme boli ešte v kontakte, pretože som sa ja kokot snažil ešte situáciu zachrániť. Našťastie ma to prešlo a nekomunikujeme spolu už po dobu 2 týždňov, tak ako si to prijala. Silou mocou chcela odstup a pokoj. Včera mi poslala akože nechtiac nejaké video a iba sa ospravedlnila. Samozrejme, že odpísala behom sekundy. Neviem, či sa snaží nejako ku mne dostať, alebo či jej len zajebalo, nechtiac to určite nebolo. No, toto definitívne nebolo nechtiac. Toto ženy bežne robia pri no contact, ona testuje tvoju emočnú silu. Testuje, že či si naozaj natoľko silný,
že ju vieš opustiť, prijať tento rozchod na sánku a kráčať ďalej životom sám, alebo je to všetko len maska a v momente, keď sa ozve, má ťa naspäť v hrsti. Túto správu a toto video si mal absolútne ignorovať. Tam komunikuješ najväčšiu psychologickú silu. Nereagovať na to, neodpisovať jej. Ona kontroluje, koľko má ešte nad tebou moci. Paradox, ak na toto chlap zareaguje, myslí si, vďaka Bohu, konečne sa ozvala, konečne je späť, konečne ju mám tam, kde som chcel, okamžite žena stratí záujem. Okamžite. Ona potrebuje minimálne 4 až 5 mesiacov absolútneho no contact na to, aby začala ľutovať to, že opustila chlapa, ktorý má vysokú hodnotu a ďaleko väčšiu psychologickú silu, ako ona si dokázala predstaviť. Ona si predstavovala, že ako náhle ťa opustí, ty budeš naspäť dobiedzať. Čo si aj robil 2 mesiace, snažil si sa to zachrániť, presne si nasledovali emocionálne vzorce, ona presne toto predpokladala. Ako náhle si prelomil tieto emocionálne vzorce, snaží sa testovať vody, koľko má ešte nad tebou kontroly, tak ti posiela nezmyselné videá, že vraj nechtiac. Jasné, môj kokot nechtiac. Čiže ona to robí všetko vedome. Ďalej, do ďalších 6 mesiacov absolútneho no contact ona pomaly začne ľutovať svoje rozhodnutie. A to mi ver. Po 6 rokoch ona má v tebe obrovské emočné puto. A ktokoľvek jej teraz vybil pánvu, s čímkoľvek sa momentálne jebe, nedokáže nahradiť to emočné puto, ktoré má s tebou. Čiže do nej prídu pochybnosti, ako budeš ďalej pokračovať v no contact. Čiže ty, kamarát, potrebuješ vysokú emočnú silu na to, aby si nereagoval na jej bullshit správy, aby si nereagoval na jej bullshit výzvy. Ďalej, ty do budúcna nechceš holku, ktorá sa po 6 rokoch len tak zobere a povie, že sa nudí a chce sa jebať. To nie je stabilita. V žiadnom prípade túto holku nechceš naspäť ako svoju partnerku do budúcna. Označíš ju vo svojej hlave ako perfektnú skúsenosť, ako veľa, z čoho sa môžeš naučiť, sleduj ďalej tieto streamy, aby si analyzoval svoje vlastné chyby počas vzťahu, zapracuj na tom, randi s novými ženami, aplikuj tieto informácie do praxe a sleduj, ako fungujú. Tam sa staneš neporaziteľný. Vybrúsiš svoje nože a budeš vystilovaný v medziľudských vzťahoch. Do budúcna holku, ktorá ma len tak po 6 rokoch odkopne, že sa chce jebať, vôbec nepotrebujem. Ideme na ďalší e-mail. Dano, to som ja zo včera, vieš, čo nám zrušil Trump dovolenku. Ide o to, že ona je na Slovensku do 28.3. a ja v Anglicku som zostal. OK, čiže to bola situácia, kde sa dvaja nezhodli kvôli tomu, že chceli ísť niekde na dovolenku, ale Trump im to vraj zrušil a milujem, jak on to považuje za to, že on má niečo dočinenia s Trumpom. Ale v podstate oni sa nezhodli na novej destinácii, lebo tá destinácia, do ktorej chceli ísť pôvodne, sa stala neprístupná kvôli tomu, že Trump urobil nejaké nariadenia nové. Hej? On potom zvolil novú destináciu, ona s tým nesúhlasila, odpakovala sa na Slovensko. Ona mi tu v kuse vypisuje, že ide nakoniec kamoškou do Egypta. Ak nejde, len chce ma najebať, nejak vytrestať, že som ju nevzal. Ja jej nič nepíšem a dnes aj začala, že išla s nejakým kamarátom na kávu v Prešove. Snaží sa ťa provokovať. Ale tu by natrafila na takú hranicu, že dovidenia. A žena by sa ma snažila testovať štýlom, že chodí za inými chlapmi, tam by som ju nechal. Tam by spadla na pisti. Tam by narazila na takú hranicu a na takú stenu. Moja, toto si prehnala. Bež do piče. Nie, ďakujem. Ty sa ma snažíš testovať a vyhrážať sa mi, že ty budeš chodiť za inými chlapmi. Natrafila si na nesprávneho chlapa. Silou mocou sa mi chce pomstiť a nech bojovať proti mne. Lebo sa tešila strašne dlho na tú dovolenku. Čiže ona sa tešila na dovolenku a ako pomstu ti chce dať teraz to, že ona začne randiť s inými chlapmi. Bež do piče. To je moja reakcia. Som s ňou v no contact, ale otvorím akurát správu a ona v kuse len píše blbosti. Možno používa chat GPT, čo s tým my máme po 35 a sme spolu 11 rokov, ako to ďalej riešiť, ísť na rande sa odreagovať s inou kočkou, lebo príležitosti mám, díči. Ja osobne, aby som stratil záujem o ženu, ktorá sa mi vyhráža, že bude randiť s inými chlapmi. Ja by som sa zasmial, ty s čím sa zahrávaš, holka? Pre Boha, že takých, jak si ty, je za tebou 20. Za tebou stojí Martina, Olga, pozerám Ivana, Ježiš, to bola tak rozkošná žena. Keď sme boli mladí, nikdy nebola príležitosť, potom bola zadaná, smiala sa na všetkých mojich vtipoch, teraz vidím, že sa akurát rozviedla pred 2 rokmi. Idem ja za Ivankou, moja, jak sa máš? Poď ku mne. Povedz mi, čo sa stalo od základnej školy, počúvam ťa. Hej, čiže to je tvoj prístup. Ja v žiadnom prípade by som nemal záujem o túto ženu. Nie, pokračovať s ňou po 11 rokoch a ona sa ma snaží trestať tým, že bude chodiť na rande s inými a podobné vyhrážky. Ešte padneš na pisti, tak si to nečakala, holka. Ale píšem ti, lebo sledujem tvoje videá, tvoje témy o vzťahoch a v živote a mám pocit, že vieš veci pomenovať úprimne a ľudsky. A ja mám momentálne v hlave dosť chaos a rada by som počula nezávislý pohľad. Mám 26 rokov a za sebou veľmi intenzívny 8-ročný vzťah o 3 roky starším partnerom. Čiže ty si zadaná v podstate od 18.
OK, to ku mne komunikuje dosť neskúsenosti. Bolo tam veľa pekného, rástli sme spolu, zažili sme veľa vecí, ale zároveň tam bolo aj veľa bolesti. Postupne sa začali objavovať problémy, alkohol, egoizmus, klamstvá, flirtovanie s inými ženami, správy s dievčatami a veci, ktoré ma veľmi zraňovali. No to môžeš očakávať, akože on je s tebou od 21 do 29, ty si s ním od 18 do 26, hej, obaja ste v podstate deti. A ako ste začali spolu ako deti. Veľakrát som to prehliadala, lebo som verila, že sa to zmení a že spolu dozrievame. To sa nikdy nezmení, to sa bude len zhoršovať. Veľa situácií som ťahala ja. Vozila som ho, riešila veci okolo práce, financie tiež. Snažila sa ho podržať. Postupne sa jeho pitie zhoršovalo, začal skrývať alkohol, kombinovať to s liekmi a ja som mala pocit, že už nezachraňujem vzťah, ale niekoho, kto nechce byť zachránený. Nakoniec som sa odsťahovala, ale kontakt som ešte pár mesiacov neprerušila, lebo po toľkých rokoch to bolo pre mňa extrémne ťažké a chcela som mu pomôcť. Kapitánka, zachránim Billyho, pozrime sa. To, že nemáš silu na no contact, to je predvídateľné, takže väčšinou ľudí nezvládne no contact. Ja ti takto poviem. Keď zvládneš úspešne no contact so ženou, ktorú miluješ, alebo ktorú si miloval po viac ako 5 rokoch, vtedy sa z teba stáva chlap. Vtedy vieš zvládať emócie, vtedy vieš, čo je to kurva centrum. Keď nenecháš, aby tie emócie, ktoré s tebou plieskali sprava zľava, rozhodovali tvoje činy. Keď nedovolíš, aby si zobral telefón a zavolal jej o 11. večer v sobotu, lebo to tak cítiš, a udržuješ no kontakt, aj napriek tomu, čo cítiš, vtedy sa stávaš skutočným chlapom. Pre ženy ďaleko ťažšie. Ženy sú prirodzene emocionálnejšie. Ďaleko ťažšie sa im zvládajú tieto situácie, ale keď aj žena zvládne no kontakt, klobúk dole. A ak to chlap zvládne, vtedy sa skutočne stávaš chlapom. Neskôr som sa zoznámila s jedným chalanom a tam prišiel úplný zlom. Môj bývalý partner sa začal vyhrážať, zničil mi auto a nakoniec došlo k veľmi vážnemu incidentu. Fyzicky ho napadol nožom. Psychicky ma to položilo, schudla som a tak ďalej, úplne sa mi otočil život a to som čelila aj odsudzovaniu okolia, ktoré nepoznalo celý príbeh. Čiže tvoj bývalý dopichal nožom tvojho nového frajera. Fú, holka, deti, nie. Nechcem mať s tebou nič spoločné. To je presne, každá pekná žena má na krku jedného retarda bývalého. Každá jedna. Odvtedy prešiel čas, bola som ešte vo vzťahu asi 2 roky, ale skončilo sa to. Teraz som už takmer rok sama a paradoxne mám pocit, že to je pre mňa aj liečivé obdobie. Sústredím sa na prácu, budujem si svoje veci a v tomto smere sa mi darí. No definitívne, ako však ty máš za sebou 8 rokov vzťahu od detstva, ty ani nevieš, čo je to život o samote. Ty nevieš, čo je to byť dospelá, atraktívna žena sama. Čiže s tým sa musíš spoznať, aby si ďalšie výbery partnera nerobila zo zúfalej pozície. Mám však problém so oznamovaním. Keď idem na rande, opakujú sa mi extrémy. Buď je niekto po jednom stretnutí extrémne naviazaný, tlačí na kontakt, kontroluje ma, alebo chce byť neustále v kontakte a ja vtedy okamžite cúvnem a cítim až fyzický odpor. Áno, lebo ťa núti zaviazať sa mu. To je jak škrtiť emocionálne ženu. Marta, miluj ma, ty štetka. Rozumieš, toto jej robíš. Alebo naopak narazím na mužov, ktorí chcú len povrchné veci a to ma tiež odpudzuje. Stačí, že niekto začne prejavovať silnejší záujem alebo tlak a ja mám potrebu úplne sa stiahnuť. Čo predtým by som za taký záujem a stretávanie dala všetko. Hej, predtým si bola totálne neskúsená a teraz reaguješ ako obyčajná žena. Nič viac. To je prirodzená ženská reakcia na tródera, ktorý prekomunikuje záujem. Chce ťa do vzťahu okamžite na prvom rande rozpráva o spoločnej budúcnosti, o spoločných deťoch. Na prvom rande ti bude nakladať na všetky svoje bývalé a snaží sa ti dokázať skrz svoje štandardy a hodnoty, aký on je lojálny partner. Žiadna ženská psychika tomu neodpovie. Jedine zúfala čajka po 8 rokoch, ktorá s nikým nebola, nikto sa jej nedotkol, je neviditeľná pre všetkých chlapov a je vôbec rada, že je na nejakom rande, tomu možno odpovie na 2 alebo 3 týždne. A po 2 alebo 3 týždňoch a žena, ktorá je s výzorom 2 z 10, ho ghostne. To jednoducho ženská psychika nebude tolerovať. Niekedy mám pocit, že je so mnou niečo zlé, inokedy si hovorím, že možno len ešte nie som pripravená. Nie. Ty robíš to, čo robí každá žena. Aj pekná žena. Chodí von a selektuje. A väčšina chlapov, s ktorými pôjdeš na rande, budú totálni tróderi. 97% chlapov nevie, jak sa má randiť. Absolútne. 97% chlapov nemá misiu. Nepozná ženskú psychiku. Urobí z teba buď terapeutku, alebo tam príde z pozície HZDS, USB, ADHD, najpodstatnejší, najarogantnejší človek v meste. Vôbec nechápe, jak dostať ženu do pozície túžby. Chcela by som sa ťa preto opýtať, je podľa teba normálne, že po takýchto skúsenostiach reagujem takto? Áno, prirodzene, úplne žensky. A čo by si odporúčil človeku, ktorý chce mať raz zdravý vzťah, ale momentálne cíti skôr blok a potrebu bezpečia a pokoja? Blok a potreba bezpečia a pokoja prichádza kvôli tomu, lebo nie si vyliečená zo svojich predošlých skúseností. To nemá nič spoločné s tým, čo zažívaš na rande.
Ak by si išla na rande s alfa chlapom, ktorý pozná ženskú psychiku, sama sa zamiluješ do 2-3 týždňov, OK? Ale ty nie si pripravená na nový vzťah, na novú interakciu s novým chlapom, na nové emocionálne prepojenie. Musíš sa vyliečiť. Ťahaj ďalej život o samote, neprichádzaj na rande z pozície zúfalstva a to dokážeš, až keď budeš úplne vyliečená. Nauč sa žiť sama. Nauč sa, že sama platiť svoje účty a sama platiť svoje auto je niečo, čo zvládneš. Pretože jedine takto si do budúcna vyberieš toho správneho partnera a nie akúkoľvek možnosť, ktorá ti prišla do cesty. Ďakujem, ak si našiel čas prečítať to za akýkoľvek úprimný pohľad. To je jednoduché. Nekomunikuješ nič, len obyčajnú ženu, ktorá chodí na rande. Väčšina typkov budú úplní trojderi. Nazdar, Dano, máš super content, mám tu jeden príbeh. V USA bol jeden sériový sexuálny vrah malých detí. Zabil ich približne 50. Spravili s ním interviu a pýtali sa ho, že ako sa rozhodoval, koho vybrať ako ďalšiu obeť. Prečo dieťa A nie dieťa B? Odpovedal, že vždy predtým pozrel najskôr na otca a keď otec vyzeral ako hrozba, tak hľadal ďalej. Je mi z toho jasné, že treba budiť rešpekt, ale nerozumiem, že prečo ho to odrádzalo. Vieš vysvetliť? Samozrejme, to je primálne animalistické zvieracie. Ako si lev vyberá svoju korisť? On príde k ustádu a pozerá na toho najslabšieho jedinca, na krývajúcu antilopu alebo na starého jedinca. Nepôjde ti za bivolom, ktorý je vo svojom prime a má tónu, ty kokot. To je neskutočne veľa potenciálneho rizika. To je práca, ktorá vyžaduje 4-krát viacej úsilia ako ísť po niečom slabšom. Takisto to prekladá ľudský animalistický mozog. Tento istý výskum robili s chlapmi, ktorí okradali ľudí na Times Square v New Yorku. Tiež sa ich pýtali, ako si vyberajú obete. A opisovali slabú fyzickú štruktúru, nižší ľudia, ohrbení ľudia, starí ľudia, ktorí nechodili sebavedomo, vzpriamene s ramenami vzadu, hlava hore. To je jednoducho psychologická komunikácia dominancie. Tam aj prichádza rešpekt. Na čo pôjde po 2-metrovom 130-kilovom chlapovi, keď môže ísť po 60-kilovej 90-ročnej babke? Očividne jeho šance na úspech sú vyššie. A pamätaj, pod zákonmi prírody stále porovnávaš riziko versus benefity. A keď je vysoké riziko a nízke benefity, nejdeš do toho, veď sa zraníš. V modernej dobe to reprezentuje to, že ťa chytia. Ten chlap ťa môže zabiť. Ak komunikuje dominanciu a silu, môže ťa fyzicky premôcť, aj keď máš nož v ruke. Alebo, keď komunikuje k tebe rešpekt, pravdepodobne má aj nejaký systém obrany doma, zobere AR-15 a vystrelí ti mozog priamo v chodbe. Tým pádom ty nedosiahneš to, čo chceš. Čiže nedosiahneš to uspokojenie zo znásilnenia a zabitia detí. Tak túto rodinu ignoruješ. Prečo by si mal ísť do rodiny, kde je 2-metrový 130-kilový chlap? Radšej pôjdeš do rodiny, kde je slobodná matka a cez týždeň sa stará o dieťa nejaká 19-ročná študentka. Rozumieš? Čiže to je primálne a je to animalistické, je to veľmi bežné. Každé jedno zviera si vyberá situáciu, kde môže zožať najväčší benefit za najmenšieho rizika. A tak funguje aj ľudský mozog. Toto je primálne, toto je predátorské. Títo ľudia nefungujú na základe morálnych alebo štátnych zákonov. Títo ľudia fungujú na základe prírody a prírodných zákonov. A príroda stále si vyberá toho najslabšieho ako za korisť. Pretože tam nie sú vysoké riziká. Ahoj Dano, díky tvým radám sa mi podařilo výrazne zlepšiť vzťah. Po náročnom období som zmiernil prístup, přestal byť emočne závislý a vzťah je teď harmonický. Bez hádek a funguje přirodzene. A presne to je to, čo vám rozprávam celú dobu. Ty, keď moje informácie aplikuješ správne do svojho vzťahu, to sa ti stane zo vzťahu. Žiadne hádky, všetko je prirodzené, všetko je jednoduché. So ženou rozprávaš väčšinu v detskom hlase. Tvoja žena sa správa jak dieťa. Jen malá 8-ročná je pri tebe. Hej? Čiže to je presne tá pozícia harmonie vo vzťahu. Mám ale jednu situáciu. Za 14 dní jdeme na oslavu, kde bude i bývalý přítel mé partnerky. Dlouhý vztah, 5 let, rozsežli se před 4 lety. Nemám z toho negatívne emócie, dostal som 2 rady. Nejet, zakázať jí to mi přijde ako slabosť, jed a byť v klidu a neřešiť to. A to sme už prebrali. Záleží, že či ty tam úprimne chceš ísť. Mojím úprimným záujmom nie je byť kamarát s bývalými mojej ženy. Absolútne, ja nemám žiaden záujem. Ani podaj ruku, nič vôbec. Si tam, fajn. Budem mať s tebou hlbokú a úprimnú debatu? Nie. Budeme najlepší kamaráti? Nie, nemám záujem. Okay? Randil si s mojou ženou, primálne animalisticky ma to vypína. Nechcem sa s tebou baviť. Teraz ale to neznamená, že ja sa nezúčastním tej istej party, kde ja skutočne chcem byť. Čiže tu na tento bývalý ide úplne na stranu. Ignorujem ho, aké by neexistoval.
Idem na túto party, lebo chcem byť na tejto party, lebo tam budú iní ľudia, tam budú moji bratranci, moje sesternice, kamaráti, na ktorých mi záleží. Možno som najlepší kamarát toho, kto túto party organizuje. Čiže to je, na čo ja dávam skutočný pohľad. Ja sledujem, či vôbec mám úprimný záujem tam byť. A keď mám úprimný záujem tam byť, tam pôjdem. A keď moja bývalá s ním mala vzťah, alebo moja žena s ním mala vzťah 5 rokov, ja ju nechám mindlovať sa, pobehovať si po celej party a ešte najlepšie nalejem do nej alkohol, aby som videl, aké interakcie bude mať s týmto bývalým. Pretože keď táto žena nemá žiadne city a emócie k bývalému, ona sama tam nebude chcieť ísť. Jej to bude nepríjemné. Ale ako náhle ty prídeš na túto party a táto žena sedí so svojím bývalým a rozprávajú sa a smejú sa a ona neustále sa ku nemu nakladá, chytá ho za kolená alebo za predlaťia, keď sa smeje, alebo si niečo šepkajú, alebo je tam výrazný očný kontakt, vidíš, že city z minulosti nie sú úplne vyriešené. Vidíš, že ešte stále ku nemu chová city a presne vieš, na čom si ty s ňou momentálne vo vašom vzťahu. Čiže to je ďalší benefit, ktorý môžeš získať z tejto interakcie, sledovať svoju vlastnú ženu v prítomnosti svojho bývalého, ako sa správa. Možno prídeš na túto party a tvoja žena sa ťa bude držať ako kliešť. Jednoducho bude stále pri tebe. Kde si sadneš ty, ona si sadne vedľa teba. Kam ideš ty, ona ide za tebou. Hej, nechce jej nepríjemné sa tam minglovať medzi ľuďmi o samote, pretože nechce, aby ten bývalý tam prišiel. To je ďalší pozitívny signál, ktorý ti dá presný nadhľad do vášho vzťahu, ako na to momentálne si. Na základe toho vieš zvážiť, akú dôveru si zaslúži. Čiže ono tam je výhra situácia aj z toho, či ona sa rozhodne ísť, neísť, alebo sa rozhodne ísť a ty pôjdeš spolu s ňou a môžeš sledovať jej interakcie. Pamätaj, ty ju nevlastníš. V žiadnom prípade nemôžeš zakázať zúčastniť sa akejkoľvek party. To by nemal byť tvoj záujem v prvom rade. Čo ty chceš, je sledovať jej správanie v prítomnosti jej bývalého. To ti povie všetko o vašom momentálnom vzťahu. Ahoj, chcem sa ťa opýtať, ako by si postupoval. S priateľkou sme 2 roky spolu, posledné 3 mesiace to začalo medzi nami trošku škrípať. Stále sme sa len hádali a keďže robím v zahraničí, tak náš vzťah začal byť trošku viac toxický. Hej, to je kvôli tebe. Žena sa stále napája na emócie chlapa. Žena v podstate emocionálne odpovedá tomu, čo z ňou chlap robí. Ak chlap nevie nastaviť harmóniu a kľud v rodine, rodina je totálny chaos. Žena nemá pocit, že je vedená silným a stabilným chlapom, ktorý je v centre svojich emócií. Čo sa deje v momente, keď tvoja žena niečo cíti, ty cítiš 2-krát toľko. Ty sa napojíš na jej vibe, začneš robiť chaos, začneš jej vyčítať, prečo je zase zdutá, čo ti zase kurva je. Včera si sa so mnou hádala kvôli kokotinám, dneska ti zase dačo je, nič ti nevyhovuje a napájaš sa na jej vibe. Namiesto toho, aby si ju nechal cítiť, čokoľvek cíti. A keď docíti, príde za tebou. To je tak jednoduché. Chlap sa nikdy nenapája na emócie ženy. Tam vzťahy troskotajú a tam presne nastáva dynamika, kde sa dvaja neustále hádajú. A žena je potom frustrovaná z toho, že má emocionálneho chlapa, ale nevie to dať do slov. Žena ti to v živote nevie vysvetliť. Akurát čo uvidíš, jednu frustrovanú čajku, ktorá neustále vrieska. Čiže ste mali viac toxický týždeň, predtým ako som sa mal vrátiť, ma podviedla. Priznala sa mi s tým hneď v ten deň, keď to spravila, veľmi to oľutovala a moc ju to mrzelo. Viem jej odpustiť, ale hlavou sa mi to stále vracia, že čo mi spravila. Poraď mi prosím, čo mám robiť. Zabaliť. Kompletne celý vzťah. Podvádzajúcu ženu nikdy nevieš zobrať naspäť, bez ohľadu na to, jak bola úprimná, bez ohľadu na to, jak sa ti ospravedlňuje. Ona k tebe stratila absolútny rešpekt počas vášho vzťahu. Vy ste spolu ešte len 2 roky. Hovoríš ešte len 2 roky. 3 mesiace dozadu to začalo škrípať, začal konflikt. Prečo? Lebo vtedy sa začala jebať. Vtedy sa zamilovala a chytila city a dopaminku inému chlapovi. Tam nastala náhla zmena správania, ale ona nad ním fantazírovala už minimálne 3 mesiace predtým. Čiže tento problém trvá 6 mesiacov plus. Ty si sa to len teraz dozvedel. Ona mala výčitky svedomia a nevidela zniesť vinu, tým pádom tu ku mne komunikuje, že v podvádzaní je celkom nová. Všetko ti to vysolila v prvý deň, jak mu vyfajčila kokot. Okay? Potom ale sa snaží teraz napraviť váš vzťah, kde keď ty padneš do pozície odpustenia, stratiť tebe ešte viac rešpektu. Čo sa stane, teraz vyťahnem svoju guľu budúcnosti, ktorá je 100% presná v týchto situáciách, je, že ako náhle sa dáte spätne dokopy, prvé 2-3 mesiace, alebo možno 2-3 týždne v jej prípade, ešte bude hrať na tie karty ospravedlňovania a potom, keď všetko stichne a minulosť je minulosťou, stratí ku tebe ešte väčší rešpekt. Táto žena odkopne buď teba, alebo ty ju. To je jedno alebo druhé. Odpustíš jej, ona ťa odkopne, pretože bude ťa považovať za slabého jedinca, ktorý si nechá prekročiť ultimátnu hranicu, čo ku ženskej psychológii komunikuje nestabilitu a slabosť. Si slabý líder a jej odpustíš. Na veky, do konca tvojho života si s touto ženou v no contact. Bohužiaľ, zabila klinec do rakvy. Ahoj Dano, mám 23 rokov, s frajerkou sme boli spolu skoro 3 roky, no v poslednej dobe sme sa často hádali. Bol som veľmi teritoriálny, dával som si pozor, ako sa oblieká a tak ďalej. Chyba, absolútna kokotina. Ak ty zo ženy robíš kostolnú myš a zabraňuješ jej žiariť,
a ukazovať svoju krásu ku svetu, komunikuješ v psychológii slabosť a to, že si nie si istý, že si ju vôbec zaslúžiš. Chlap potom potrebuje validáciu. Neboj sa, patrím len tebe, neboj sa, žiadni iní chlapi ma nechcú, neboj sa, ako náhle žena musí vyslovať neboj sa, emočne ju to vypína a psychologicky sa vzdialuje. Ty nevlastníš žiadneho človeka. Tvojim vlastným cieľom by malo byť, že tvoja žena má tie najviac sexy šaty, najlepší výstrih a je neustále upravená. Či je sama, alebo v tvojej prítomnosti. Pretože ty si hrdý na to, s kým randíš. Ty si hrdý na to, ako ona vyzerá. Zo ženy ťaháš stále to najlepšie. Ty chceš, aby bola najúspešnejšia, aby bola najbohatšia a najviac sexy, nie krásna, najviac sexy verzia samej seba, aká môže byť. Počas nášho vzťahu som, ako to ty hovoríš, zabudol na misiu a sústredil sa plne na ňu. Bom, dal si ju do centra vesmíru, emočne si ju totálne vypol. V auguste 2025 sa so mnou rozišla, prosil som ju, nech to nerobí. Ale čím viac som prosil, tým viac sa vzdiaľovala. Ako podľa knihy. Skoro ako by Dano Maďar vedel presne, o čom rozpráva. Hneď deň na to už bola s iným a ja som si našiel niekoho tiež, keď zistila, že niekoho mám, začala na to dievča žiarliť a asi o 2 týždne mi napísala, či sa stretneme. Kokotina, stráca kontrolu, o teba ani nejde. Začali sme spolu znova chodiť, bola šťastná, že je so mnou a myslel som si, že si už rozumieme. Keďže mi vravela, ako som jej celý čas chýbala, stále na mňa myslela. Sračky. Absolútne sračky. Všetko je to úplný nonsens. Chcela sa len uistiť, že ešte nad tebou má kontrolu. Ty si odkopol novú čajku, možno úplne dobrú a potenciálne úžasnú partnerku do budúcna, na to, aby si sa naspäť zajebal v blate, z ktorého si sa konečne umyl. Nevydržalo to ani mesiac a podjebala ma s ďalším a začala sa ku mne správať, ako keby sme sa nikdy nepoznali. Presne vám celú dobu vysvetľujem. To je, že do detailov robíš chyby za chybami. Odstrkovala ma, vysmievala sa mi a rada ma trápila tým, že sa ide niekde opiť do spoločnosti chlapcov oblečená ako kurva. Choď, Ježiši Kriste, v tomto bode si s ňou no kontakt, je ti to absolútne jedno. Toto je nič, len manipulácia. Počas toho sa asi 2 mesiace hrala s mojimi citmi, dávala mi nádej, že medzi nami niečo bude. Ježiš, toto keď počujem, to je najväčšia sračka, ktorú môžeš počuť. Oh boy. OK, čiže v tomto bode ona, čo robí, je snaží sa ťa emočne zničiť. Komunikuje k tebe, že ona má na výber a chce sa, alebo že bude sa chodiť jebať, len aby ty si sa cítil zle. Ale ja keď počujem od chlapa vetu, počas toho sa asi 2 mesiace hrala s mojimi citmi, úplne ma emočne vypínaš, bratu. To je, že úplný trapas. Kde je tvoja sebahodnota? Kde je tvoj sebarešpekt? Kde je tvoja schopnosť nastaviť hranice a povedať tejto čajke a dosť? So mnou nebudeš vyjebávať, vypadni. Ty musíš nájsť svoju vlastnú vnútornú silu, aby si sa vedel postaviť za samého seba a nie tam sedieť na tribúne a pozerať na tvoju vlastnú frajerku, ako sa jebe na ihrisku, teraz momentálne v gangbangu s 3 černochmi z Afriky. To je to, čo ty robíš. A si tam smutný a akurát rozhadzuješ rúčkami, to čo mám robiť? Hej? To je, čo mňa najviac vypína na chlapoch. Hej? Si bol na pospas jej. Na pospas jej rozhodnutí, na pospas jej emócií, absolútna slabosť. Zatiaľ, čo chodila po kluboch a jebala s inými. A čo chceš, aby som ťa objal, alebo kurva, kúpil ti smotanový sen, alebo čo chceš? Hej, no je a die. To je realita. Presne o tom hovorím. To sa deje a bude diať. Ide o to, či vidíš realitu ako je, alebo si predstavuješ nejaké ilúzie o tom, že tvoja partnerka taká nie je. A veríš, že ona v živote by to neurobila. V decembri som sa rozhodol úplne odísť zo Slovenska. Na Vianoce sme si popriali veselé sviatky a všade som si ju blokol. Okrem toho som mal nové číslo, takže ma nemala ako kontaktovať. Až koncom februára mi napísala cez falošný profil, ako ju to strašne mrzí, že si je vedomá, ako mi ublížila a chcela by to napraviť. Sračky a kokotiny. V žiadnom prípade tomuto neveríš. Pár dní mi písala slohovky, stále sa pýtala, prečo jej neodpisujem, kým som bol v robote a chcela so mnou volať. Ježiš, a ty si ešte odpisoval. Časom, ako som jej dal druhú šancu a ukázal svoju náklonnosť, tak sme si písali menej a menej, teraz už neodpisuje skôr vôbec, lebo táto žena ťa nerešpektuje nijak. Vytrela s tebou dlášku 3-krát predtým, počas vášho vzťahu sa jebala, kde prišlo, počas vášho vzťahu sa chodila jebať do klubov a ty si stále tam, jak absolútny kokotko. Tróder s baretkou na hlave, ktorý je ochotný sedieť na tribúne a pozrieť na ňu, jak fajčí kokodinemu na ihrisku. Toto si ty a žena to nevie rešpektovať. Rozumieš, že rešpekt je dôležitejší ako láska. V momente, keď žena stráca rešpekt, celý vzťah ide dolu vodou. Úplne, ty so sebou nechávaš vytierať dlášku jedna radosť. Jedine, čo ona potrebuje, je pocit kontroly a moci. A v momente, keď má pocit, že sa vzdialuješ, ťa pritiahne, kde ideš ty potkan. Tu si sadni, tu budeš na tribúne. V momente, keď ťa už boli riť, sedieť na tých železných a kovových hlavičkách, ktoré sú usporiadané 30 cm nad sebou, sedíš tam už 4 ročné obdobia, fúkalo na teba, pršalo na teba, snežilo na teba a furt si tam.
Už ťa boli rič, chceš sa postavať a ísť preč, možno si dá kofolu. V žiadnom prípade ona ťa stiahne, posadí naspäť na tribúnu, ty si potrucuješ a povieš, tak tu mi povedala, že mám sedieť a ideš tam. Keď vyťahnem tému o našom vzťahu a že sa bojím, že mi spraví to isté, Ježišmária, kúpte mu Darto Smotanovi sen, ja som v piči z toho, bojím sa, že mi spraví to isté. Bože, priatelia, zastrelte ma Darto. Odjebe ma s tým, že už sme sa o tom bavili a nechce sa jej mi to stále vysvetľovať, ale zároveň si stojí za tým, že chce len mňa, tentokrát to bude iné. Jasné, iné. Dohodli sme sa, že ma koncom marca príde pozrieť a odídeme po sezóne na Slovensko spolu. Vraví, že sa za mnou teší, ale skôr si myslím, že si chce iba niečo dokázať a časom ju tá hra na vzťah prejde. To je samozrejme. To je samozrejme, že ju to prejde. Určite, to ti garantujem. Koľko máš peňazí na účte? Všetko, čo máš ty na účte, ja zdvojnásobím a urobím s tebou stávku, že táto čajka ťa odjebe. Povedz si cifru. Zdravím, našiel som si pred 10 rokmi priateľku. Zaľúbili sme sa, bolo všetko super, ako na začiatkoch vzťahu býva. Hneď sa chcela za mnou nasťahovať a ja som vtedy kupoval byt. Jej otec mi pomohol s prácou prerábky, chodievali sme s priateľkou von, s priateľmi, za rodinami, všetko bolo super. Ona však mala sedavú prácu, pribrala, nestarala sa o seba, začala byť frustrovaná, nevedela si na seba nič kúpiť. Medzi kamarátmi sa jej to kazilo, v práci mávala konflikty. Bože, tam sa rúti svet. Okamžite potrebuje retu, okamžite sa potrebuje prihlásiť do programu dmcoaching.sk a začať kaloricky cyklovať, robiť to, čo v tréningových plánoch odporúčam, buď na domáce tréningy alebo vo fitku, a musí sa dostať do formy. Vybíjala si na mne zlosť z práce, chorobne žiarlila na vymyslené predstavy. Chorobná žiarlivosť prichádza z jej nedostatku sebavedomia, lebo tým, že ona pribrala, stratila hodnotu v samej sebe a je si toho veľmi dobre vedomá. Je si vedomá, že krása ženy rozhoduje atraktivitu u chlapa. Ja som s ňou nevedel tráviť čas, pretože všetko, čo som spravil, bolo zlé, pritom vidím na okolí, že ma majú ľudia radi. No už len to mi treba doma. 120-kilovú diabetičku, ktorá mi bude skákať po hlave. Kriste, bratu, keď žena je frustrovaná, vrieska po tebe, aspoň nech je nádherná, nech z toho sexu dá, čo máš. Čo máš z toho, že máš doma jednu čajku z slunce, seno, jahody? No je s takým tricepsom vysiacím. Utekal som z domu za kamošmi alebo sa voziť na aute. Raz prišla z práce a povedala mi, že mám napísať byt aj na ňu, keď platí energie, že ona nič svoje nemá. No vtedy, zabudni. Ty čo si fetovala? Holka, čokoľvek fajčíš, podiel sa s ostatnými, lebo očividne to je dobré. Hej? Len tak, ona platí za elektriku, napíš na mňa byt. Jasné. Pritom by bol môj, na ktorý som mal hypotéku. Chcel som jej navrhnúť, keď mala taký debilný nápad, nech si zoberie svoj byt na hypotéku a dá si tam nájomníka. No, rob si čo chceš, zabudni na to, že ja prepíšem polovicu svojho bytu na teba, lebo si zaplatila 80 eur energie. Ty buď rada, že tu žiješ zadarmo, respektíve za minimálny príspevok, ale ani tie energie by nemala platiť. V žiadnom prípade by si nemal tieto debaty. Zmenila sa celkovo, bola to žena, ktorú som spoznal a nevidel som dôvod sa neposunúť ďalej. No jasné, ako odkopnúť túto ženu je pre teba aj rozlúčiť sa v Lidli s Ružičkovou, hej, to je úplne jednoduché. Otehotnela a všetko zlé bolo naspäť. Ježiši Kriste, ty si do nej dal decko, zabil si bratu. Určite som porobil aj ja nejaké hlúposti, ako to, že som bol radšej s kamarátmi ako s ňou, len nemal som na jej stavy energiu. Vyrastal som bez otca a môj rodinný mindset bol taký, že nikdy neopustím svoje dieťa. Držím palce aj napriek tomu, že táto čajka ti zrujnuje totálne život. Prejde ťa buldozer, doslova. Dcéra mala 2 roky a povedali sme si, že by sme mali byť oficiálne rodina, riešili sme svadbu. Stala sa situácia, kedy som zistil, že mi prehliadala telefón a našla jednu správu, na ktorú sa strašne urazila. Niekoľko dní som zisťoval, čo sa stalo, keď mi povedala, že s akými ženami si vypisujem. Absolútne som tomu nerozumel, tak som si prehliadal telefón a našiel som jednu správu, ktorú som písal našej kamarátke, keď jej pozerala moja vtedy priateľka do mobilu. Mal to byť žart, ale nevyšiel a našiel si daň. Vtedy som sa nahneval, povedal jej, či toto je dôvera, ako má byť vo vzťahu. Vysvetlil jej, prečo som to kamarátke napísal. Ježiši Kriste, vy ešte fungujete na základe dôvery vo vzťahu. Bratu, vy dobre obidvaja fajčíte, čokoľvek fajčíte, podielte sa so svojimi susedmi. Ne, ty keď si myslíš, že existuje dôvera vo vzťahu. Ty vo vzťahu, čo robíš, udržuješ harmóniu a sleduješ náhle zmeny správania. To je jediné, čo môžeš robiť. V živote si nemyslíš, že tvoja žena alebo tvoj chlap nie sú schopní podvodu. V živote si nemyslíš, že tvoj partner nie je schopný toho ťa jebnúť kudlou do chrbta. To je skutočná definícia Dark King. Očakávaš čokoľvek, sleduješ šachovnicu, ako sa vyvíja. A táto šachovnica sa mení na základe emócií, lebo táto šachovnica reprezentuje manželstvo alebo vzťah. A vo vzťahu sa menia emócie a podľa emócií ľudia potom reagujú a konajú.
Čiže ty nezakladaš na dôvere absolútne nič. Ty rozohráš šachovnicu tak, aby si nikdy ako kráľ nemohol dostať šachmát. Tam nie je dôvera, nedôvera. Tam jednoducho dobre, aj keď ma podvedie žena alebo chlap, nič sa mi nemôže stať. A ak človek podvádza, ja chcem vedieť, ako človek rozmýšľa a čo ho k tomu vedie. A to, čo k tomu vedie človeka, či ženu alebo chlapa, tomu sa budem snažiť predísť. Ale to nie je garantované, že to tak bude. Alebo že tomu predídem úplne. Pretože ja mám oči otvorené, ja viem, jak fungujú medziludské vzťahy. Vy tu na základe dôvery, neviem, čo sa snažíte robiť. A presne na tom najviac ľudia padajú na pisti, že majú zlomenú dôveru, lebo verili v ilúziu, lebo všeobecná spoločnosť ti rozpráva, že tvoj manžel, tvoja manželka ti v živote neoblížia. Že to sú tvoji najlepší kamaráti, to je dosť smrti. Tvoja manželka, tvoj manžel nie sú schopní podvodu. Nie sú schopní finančného podvodu. Nie sú schopní vybiť si pánvu niekde v práci alebo ty kokot na parkovisku v aute. Každý človek je schopný hoci čoho, pokiaľ je príležitosť značná. Čiže ty vo vzťahu rozohráš šachovnicu, udržuješ harmóniu a sleduješ červené vlajky. To je všetko. Keď všetko ide dobre, nepanikár. Nebuď paranoidný. Vzťah je úžasný, harmonický, užívaj si, bav sa. Bav sa, ale v momente, keď príde náhla zmena správania, okamžite vieš, čo to znamená a nežiješ v ilúzii, že tvoj partner taký nie je. Čiže vtedy som sa nahneval, povedal jej, či toto je dôvera, ako má byť vo vzťahu. Vysvetlil jej, prečo som to kamarátke napísal, spomenula si a povedal jej, že si ju nevezmem. Ona mala predtým partnerov, ktorí ju podvádzali a zrejme to bola príčina chorobných žiarlivostných scén, vrieskala po mne, keď som chcel ísť von. No jasné, mne treba doma vlastnú ružičkovú, ktorá ma bude fackať za to, že idem von. Čo si sa zbláznil, ty čo si ochotný tolerovať? Aké sú tvoje štandardy? Aké sú tvoje hranice? Aké sú tvoje možnosti na výber? Hľadala zámienky, ako ma obviniť z nejakej nevery. No bolo to s ňou psycho. Nedokázal som ju už opustiť hlavne kvôli dcére. Presne tak, nefunguje vzťah. Rozťahni nohy, urobím ti dieťa. Máme na piču vzťah, poďme sa zobrať. Máme katastrofický, toxický vzťah, prepíšem na teba polku bytu. Milujem logiku ľudí. Oh boj. Prišla ale chvíľa, kedy sme sa rozhodli kúpiť dom, holostavbu. Gratulujem. Čakal som, že by nás to mohlo viac spojiť a dcéra by mala detstvo v peknom dome so záhradou. Áno, keď nefunguje vzťah, kúpa nehnuteľnosti je to najlepšie. Ona si musela zobrať hypotéku na polovicu domu, pretože ma v minulosti nepočúvala a mohla mať vtedy svoj byt, ktorý by slušne predala s infláciou ako ja. Ja som byt predal a svoju polovicu dal do domu. Makal som na dome ako idiot, takmer celý som ho dostaval. Nasťahovali sme sa, skolaudovali a potom to začalo. Reči typu, na čo sme spolu? Mám sa rozviesť, ona sa rozvedie, môže mať lepšieho chlapa ako som ja. No ty až si necháš skákať po hlave. Ty tam pracuješ na dome a už ju vidím za tebou, jak ona s rezňami tlačí do hlave, v jednej ruke rezne, v druhej ruke cigareta, ty maľuješ stenu vo vašej holostavbe, ona ti pičuje, že ešte tam si vynechal. Samozrejme som to nemohol trpieť do nekonečna a rozišiel sa definitívne. Ona to nezvládla a povedala, že by sa nikdy nerozviedla a nech sa nerozchádzame, testovala tvoje hranice, prestala ťa rešpektovať, rozpoznala emočnú slabosť a chcela vidieť, či vieš nastaviť hranice. Ako náhle prišla debata rozvodu a cítila, že skutočne si pripravený sa rozviesť, okamžite sa stiahla a stalo sa z nej to, čo skutočne je. A to je veľmi nízka hodnota na trhu. Ona si to je veľmi dobre vedomá, že ako obézna žena, slobodná matka bude mať minimálne výbery, tým pádom sa drží s zubami nechtami toho vzťahu, ktorému prvotne skákala po hlave. To je, čo sa z psychologického hľadiska deje. Že nechce prísť o rodinu a dom, ja som trval na svojom rozhodnutí. Teraz prešlo už viac ako pol roka, žijeme spolu nerozvedení, tichá domácnosť, lebo si tróger, ktorý vyhadzuje silné slova do vzduchu a stratí pre teba ešte väčší stratí pre teba ešte väčší rešpekt. Keď chlap vysloví rozchod, je na veky rozchod. Hotovo. Chlap povedal, že sa rozvádzame sa, dodrží svoje slovo, nerobí si z huby riť. Pretože nemôžeme dom predať kvôli daní z predaja. 7-ročná dcéra, s ktorou sme boli parťáci, nemá so mnou žiaden vzťah, nebaví sa so mnou, pretože žena mi ju odlúčila na mesiac a pol, keď odišla za rodinou. Aj keď som sa snažil stretávať sa s ňou, nechcela. Žena takmer každý deň hľadá konflikty, ja už som rezignoval a ignorujem každé jej slovo. Po tomto všetkom, že sme stále v jednej domácnosti, ma ubíja, že vidím ženu a dcéru spolu a ja som tu ako vzduch. Preto ti hovorím, že keď sa rozídete, v momente v ten deň kráčaš preč z domu, nájdi si inde nejaký podnájom, nájdi si inde nejaký byt, hocičo, choď naspäť ku rodičom, všetko bude lepšie, ako žiť tam s ňou. Mohol by som odísť do podnájmu, ale nemám na to financovať dom. Nech si ho financuje sama. Byt aj dcéru. Možno to tak má byť, aby som si uvedomil nejaké veci. Áno, uvedomil, že máš vypadnúť, to je jediná cesta, ako sa zbavíš tejto mizérie.
Chýba mi rodina, zažil som aj pekné obdobia a uvažujem, že by sme sa porozprávali. Áno, jasné, porozprávať funguje. Sadni si s ňou a logicky sa dohodnite na tom, že zmeníte emócie vo vašom vzťahu. Čo ty na to? Lebo logické trojhodinové debaty so ženou, pre ktorú nereprezentuješ absolútne žiaden rešpekt, funguje. Lebo logicky žene narozprávaš, aby ťa začala rešpektovať, aby si dávala pozor na ústa a vôbec nepotrebuješ na to zmeniť dynamiku vo vzťahu. Hej? To je s touto logickou debatou, bratu, ty musíš ukázať takú emočnú silu, že dovidenia. Z toho, že ty už si vyvreskoval a vyťahoval slova sily ako rozvod a v živote si na tom neodpálil, táto čajka ťa má v hrsti. Ona ťa má totálne v piči, zožere ťa jak rezeň. Či to nedáš dokopy, možno mi povie, či mi šibe. Ježišmária, zoberte im darto telefón týmto ľuďom. Len takýchto rozhovorov bolo už veľakrát a nikam neviedli. To fakt? Ty mi chceš povedať, že logický rozhovor o emóciách nikam nevedie? No bez rodiny som nešťastný, možno by som sa ju mal snažiť pochopiť viac a niečo mi unikalo. Bože, kúpte mu darto smotanový sen. Alebo namočte mu piškoty do mlieka, alebo... Keď som sa bavil so psychologičkou, lebo už som nevedel, či som ja mimo, alebo ona povedala mi, že som v toxickom vzťahu. To fakt? Daj 300 €, to ti poviem aj ja. Čo si o tom myslíte vy? Budem rád za vašu radu. Je, že si kompletne stratil silu, dominanciu, príbojnosť a pozíciu lídra v tomto vzťahu. Táto žena ťa nemá ani za kokot. Vôbec nerešpektuje ťa, vyťahuješ silné slova a neodpáliš na nich. Jedine, čo ty môžeš, je ukázať emočnú silu, úplne sa stiahnuť a nechať túto ženu prísť ku tebe jej vlastným tempom s tým, že jej budeš nastavať také hranice do budúcna, že ju vyzuje z tých papučiek a jej malú 120-kilovú riť odpáli cez stenu, ako náhle sa bude snažiť testovať tvoje hranice znova. Túto ženu je najjednoduchšie, ako zvrátiť kompletne celú dynamiku, je podviesť. Či veríš, či nie. Ukázať jej svoju hodnotu. Ukázať jej, že ja mám na výber 1000 iných žien. Neboj sa, ty nie si jediná voľba. Neboj sa, ty nie si taká superhrdinka, ktorá si myslí, že so mnou môže zametať tu na vpravo a vľavo. Ty, keď chceš vidieť moju skutočnú silu, holka, akurát sa prejdem pred domov s novou 25-ročnou čajkou, ktorá má tip-top postavu ako fitnessku, umelé cicky a biele zuby. Ešte len vtedy sa pozrieme, jak ti to zarie do tvojho tlustého ega. Toto by bol môj prístup. Ty s tým sa snažíš vyjebať. Úplne by som sa stiahol. Ale ty na to nemáš emočnú silu. Ty potrebuješ smotanový sen, bratu. Ty potrebuješ mokré piškoty. To je pozícia emócií, kde ty si. Všetko ti chýba, nemáš silu, nevieš, ako sa logicky a strategicky dať do pozície na šachovnici, aby si vyhral. Ona ťa dostala do šachmatu a ty ako kráľ stojíš v rohu. Nemáš ani dosť peňazí, si vo veľmi na piču situácii. Čo ti poviem? Dá sa to zvrátiť? Áno. Máš na to? Nie. Môžeš na to mať? Ak vytvoríš dostatočnú emočnú silu? Áno. Ak sa budeš dostatočne vzdelávať? Áno. Ale veci, ktoré budeš musieť robiť, pôjdu presne proti tvojim naturálnym inštinktom. Stiahnuť sa, ísť za inou ženou, vytvoriť vzdialenosť, vytvoriť priestor ticho vákuum, komunikovať ku nej psychologickú silu, to pôjde proti tvojim inštinktom. A to, jak ty si tu opísal, jak ty to chceš zachrániť, jak ti chýba rodina a tak ďalej, na to nebudeš mať vajcia. Dobre, milí priatelia, poďme na otázky a odpovede, ktoré si môžete pozerať v uloženom livestreame a toto bude pre naše uložené video. Všetko. Dajte prosím vás like a subscribe na moje kanály a vidíme sa pri ďalšom videu.